Takže čauko lidé, už to vidíte, v tomto videu si prvý raz na mém kanále zahrajeme Stan the Guys, akorát teraz točím. Točil som koleso a určite ak sa ti toto video bude páčiť, nezabudni dať like hlavne, hej, to je úplne jedna z najviac dôležitých vecí. Určite nezabudne odber, hlavne to je úplne najdôležitejšie. A ak tým môžeme napísať nejaký pekný komentár a poďme sa vrhnúť už na video vlastne Stumble Guys. Tak. Asi by sme mohli ísť na to, už som raz vyhral, mám takýto skin, a poďme na to. No, aká bude prvá mapa, to uvidíme za 5 sekúnd. Myslím si, To som ešte nehral. Mám to prvý deň, takže... Poď. To je hrozné. To je hrozné, fakt ako. Čo to bolo, vata? Čo to bolo? Už normálne. Aha. Dobre, aspoň nemám to spadný. Poď. Jo, ja som to dal. Ja neverím. Poď. Uj. To nemyslíš vážne. Tomu ja som to nedal. Ach, bože. To som dal, keď som to minulé hral. To je úplne easy. No ja som sa smiala na takom typu, že to nedával, a tak to nedávam ja. Ale nie, je to dobré. Easy. Nechápem, či na tom také ťažké. Poď. Nie. Poď. Nie. To nemyslíš vážne akože. Jop. Som tam. Jo. Dali sme to. Ty koľko straje naraz. Poďte. Jo. Ešte dvaja. Poďte. Tebe neverím, aj tebe verím. To musíš dať. Kamo, rozmýšľaj. Skoro si to dal. Skoč, kamo, ja som ti veril. Aha, tak nič. Hehe. To je Satan proste, čo tam ten čakal. What the fuck? Kokos. Je to vlastne to isté ako Fovies, len horšia grafika. A ešte k tomu to nie je proste také dobre originálne. A môžete si tu vyberať iba jeden skin, hej. Nemôžete si customizovať napríklad. Takže Fall Guys je za mňa lepšie, len tu sa dá ľahšie vyhrať asi, si myslím, že som to vyhral. Prvý deň hneď, no ja to vyhrávam už koľko kamera, nevyhral som ešte ani raz. Je to chodná.
to nemyslíš vážne? Kokos, jak tam stihli dojsť? Dúfam, že teraz vyhrám. Nejakú dobrú mapu, nie nejakú dlhú zase. To nemyslíš vážne? No dobre, poďme na to. Dávaj. Nie. Poď. Ne. Let's go. Tak tipek, čo tam stál. To trocha pred veľmi. Ktorý zespal, že to tam ešte nebehlo. Poď, niečo dobre, chcem ísť do finále. OK, čiže malo byť v pohode. A samo ľudí sa to. To je ale dosť málo. What the fuck, čo to je? Prečo sa mi takto zabugovalo? Zase. What? Čo to bolo? Tako, poď, niečo, už tam daj. Wow. Bože, čo som spravil zle. Aha, tak dobre, že to nie je to. Super. Poď, let's go. Poď. Nie! Nie, nie, ja to tam nedobehnem už. Tipek tam už je. Ne! Ne! Tak pôjdem poslednú hru, dúfam, že sa dostane do finále aspoň. Jaj, viem, už viem, čo to je. Viem, čo som ešte nehral. Jo. Čo? Ja nemôžem ísť akože na bok? Tak to je dobré sprosté. Otvorte sa chuti Matony. Jedinečné, nezameniteľné, z vyvážený... Komu vadia reklamy, nedávaj na toto video. Aha. Dobre, posledná hra a už budem končiť asi. Myslím si. No, kto je v pohode asi? Ja, tak v pohode.
kurvu na... Panie Boże. Let's go. Sakra. Nie, nie. Jo, ja jsem to dokočil. Pojďte. Pojďte. Ty kokoře, jsem zprost. Ježišmarja. Ach, bože. To se mi nestalo. Tak, ale za to, že jsme teraz prohrali, tak jdem ještě jednu a fakt poslednou hru. Ale jak se mi to mohlo stát? Kokos, můžeš to už obísť? Víš, to je hrozné, jak je to ten lak. To je extrémně těžké potom. Nie. Pojď. What the fuck? To čo bylo zase? No už je jeden celý nájdelný, nájdelný. Let's go! Nie! Nie! Pra, som tam doletel, haha! Škoda, ja ti nejdal. Nějakou dobrou mapu, kterou ti dám. Například laser, ty dám vždycky. To je v pohodě.